Poďte sa pozrieť, ako som pripravovala valentínske bento tortičky. Korpusy som si upiekla v čo najväčších grafikoch. Piekla som 2 veľké vanilkové a 4 kakaové korpusy. Potom som si nastrihala papier na pečenie, na ktorý som tortičky ukladala a začala som vanilkovými tortičkami. Jednotlivé kúsky som si z veľkého korpusu povyrezávala a potom sa už mohlo začať plnenie. Poliala som ich malinovou šťavou a plnila som vanilkovým krémom. Ďalej som dovnútra dala maliny a potom som ich prikrývala. Toto isté nasledovalo aj s čokoládovými tortičkami, len 2-krát toľko. Potom som všetkým kúskom dala prvý obtier, aby dobre zatuhli a neobschli. Na druhý deň som ich finálne obtiahla. No a v deň Valentína som ráno dopisovala odkazy. Väčšina tortičiek bola tak, ako som ich ja navrhla. S nápisom ľúbim ťa, boli modré alebo rúžové. Potom nasledovalo zabalenie do krabičiek a uviazanie a takto už boli roztriedené pekne podľa príchute a farby.